Zaujali vás videá na tomto kanáli? V niečom inšpirovali? V niečom možno posunuli? Ale radi by ste sa spýtali viac? V tom prípade môžem byť hosťom vo vašom videu, vo vašom webináre, prípadne aj respondentom pre interview alebo pre textové články. Rád to robím a verím, že z toho môže vzniknúť niečo veľmi zaujímavé. Ako vás kontaktovať? Je to jednoduché. Moje kontaktné údaje nájdete na web stránke robertjurec.sk alebo robertjurec.com.